Robert Fico nie je konzervatívec ani záchranca kresťanských hodnôt. To nám naozaj stačí, že nám povie, že je birmovaný. Robert Fico je majster moci, ktorý by upísal dušu aj čertovi. Čo je konzervatívne na živote Roberta Fica? Každý môže ľudsky zlyhať, to sa stáva. Ale on je celé roky opakom konzervatívneho človeka. Veď je to cudzoložník, ktorý sa tým ešte aj verejne chváli. Koľko lží, intríg a nenávisti už vypustil na svet. Ľudia vo verejných funkciách by mali mať aspoň elementárnu slušnosť a osobnú integritu. Robert Fico nezvláda vládnutie a vedie krajinu do úpadku. Ale chce si udržať moc za každú cenu. Vy ste ho videli niekedy v našich farských komunitách? Vtedy, keď tam neboli kamery. Keď nerobil politickú kampaň. Len tak, že by prišiel a ticho sa pomodlil. Robert Fico je ako falošný prorok, ktorému neradno veriť. Jediným cieľom jeho hry s novelou ústavy je odpútať pozornosť od vládnej krízy, rozdeliť spoločnosť a opozíciu, udržať si moc a rozhádať všetkých naokolo. Žiadny cieľ, ani ten najvznešenejší, nemožno dosiahnuť spájaním sa s amorálnymi a zlými ľuďmi. Nedajme sa zatiahnuť do Ficových hier s ústavou Slovenskej republiky.